Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. No, Slováci pijú veľa. Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa Čo je piť. spôsob? Rozkážte to. Rozkázať? No. A ja pijem. Ale vy to máte rozkázať. Ja rozkázať? Na čo? Kamarátovi ste v krčme, pijete. No, pijeme, hej. Tak rozkážte kamarátovi, aby pil. A oni pijú a ja pijem a neviem, čo mám robiť. Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. To nepíte. Vy chcete, aby som pila? Nie, ja nechcem, aby ste pila. Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. Piť? Však ja nepijem. Ani manžel nepije. No náhodou, keď máme návštevu alebo také príležitosť, napríklad narodeniny alebo meniny. A keď to chcete návšteve rozkázať, aby pila, tak ako to poviete? Tak nenúkam ju ako nasílnu. Tak dáme na stole a keď je tak... No ale keby ste chceli rozkázať, tak ako to poviete? To ešte som neskúsila. Skúste to teraz. No tak vypí so mnou, no aspoň raz. No ale rozkážte to, bez toho... Ja neviem ani rozkázať, lebo ešte nikdy v živote som nerozkazovala nikomu nič. Tak mne môžete teraz. Rozkázať, piť. Tak daj so mnou jeden polovičku, ale musíš piť, lebo to zadusí, alebo to jak také. Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. Ne, rozkazovací spôsob? No pi. To už by sa dalo zvládnuť. Utvorte rozkazovací spôsob od slova piť. Piť? Aj byť? Môžeme aj byť. Keď aj pijeme, tak aj bijeme. No a keď to chcete niekomu rozkázať? Čašnička jedine len. No. Tak utvorte ten spôsob rozkazovací od slova piť. Ja? Tak čašnička musí naliať. No ale chcete jej povedať slovo piť v rozkazovacom spôsobe. Nalej mi. Od slovesa piť? Zrušiť alkohol. Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. Pil by som, pila by si, pili by ste, pili by sme. Piť. Rozkazovací? Prečo pije? Rozkazovanie? Áno. Na čo piješ? Na čo si pil minulý týždeň napríklad? Rozkážem mu to. Na čo si pil minulý týždeň? Utvorte rozkazovací spôsob od slovesa piť. Pite, pijú, pijou. Ešte? Pili? Ne. To sú jenom... No keď mi budete tykať. Rozkazovací spôsob od slova piť. Napíte sa. Piť. Piť? Piti? Nie. Piť. Piť iný. Čo máme piť? Rozkážte to. Chcete, aby som ja pila, tak mi to rozkážte. Ja nechcem piť. Nemôžem piť. No ale ja chcem. Ja vy chcete? A vy chcete, aby som ja pila. Poďte, ja vám kúpim pol deci. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Také ťažké otázky. 20. storočie. To nemám šajmu. Také ťažké otázky. Koľko rokov trvalo 20. storočie? 20 storočie? Tak 200. 200? Koľko trvalo potom 19. storočie? 1900. 1900 rokov? Či to bude 2000 rokov? Tak 20. storočie 2000 rokov, tak. Koľko rokov trvalo 20. storočie?
2000 rokov. Tiež sa učil v škole? No tak aj v škole, a tak sme žili v 20., teraz sme v 21. Takže tak si to myslím, no. Také 18. storočie potom asi koľko? 800 by malo mať. Toľko trvalo? Rokov? Trvalo, áno. Koľko rokov trvalo 20. storočie? 20. Stovku. No 99 možno, ak by sa to bralo brutálne, ale 100 rokov. Koľko rokov trvalo 20. storočie? 20. storočie? No 2001. Potom 19. koľko trvalo asi? Je myslíte tak potom 20. storočie 100 rokov. A 19. tiež? Tiež. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Neviem, to ja neviem. No, skús porozmýšľať. Koľko rokov asi tak trvalo 20. storočie? 20. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Koľko rokov? 20. storočie? Ty ma tu mýliš. No nemá kto človeče, tiež som sa mýlil. No povedz. 20. storočie? No 1000. No 1000, no samozrejme, čo? 1000 rokov? Nie, 100. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Tak 200. 200 rokov? Husodých sázat, áno, 200. Čo to je storočie? Však storočie, to znamená, že to je 10, to 1990, to je storočie a 2000 to je už 20, ale potom není 200. Koľko? To je 2000. A z husodých sázat, to je 2000, nie 200. 20. storočie. Ide. Teraz máme aké storočie? To už 21, alebo 21. To bude trvať koľko rokov? Jo, to ešte 3 rokov bude trvať. 3 roky? Ešte, lebo to už bude 2010. Spolu dokopy koľko trvá 21. storočie? Tak to 2100. Koľko rokov trvá? Ja tak to neviem, asi 21 rokov. Koľko rokov trvalo 20. storočie? To netuším vôbec. To je dejepis a to ja neviem. 20. storočie. To vám nekonec neviem. To neviem. No, 20. storočie. Myslím, nevím. No, nevím, to by vás klamala presne, ale čo ja vím, rok aj pol.